Poslanci mestského zastupiteľstva vo Vranove nad Topľou schválili na júlovom zasadnutí návrh na určenie volebných obvodov a počtu poslancov pre nadchádzajúce volebné obdobie 2018 až 2022. Podľa zákona o voľbách do samosprávy obcí pre voľby do mestského zastupiteľstva sa utvoria viacmandátové volebné obvody, v ktorých sa volia poslanci pomerne k počtu obyvateľov mesta. V jednom volebnom obvode môže byť najviac 12 poslancov. Vranov sa člení na tri mestské časti, a to Vranov, Čemerné a Lomnica. Lomnica je samostatným volebným obvodom, v ktorom sa podľa zákona volí jeden poslanec. Samostatným volebným obvodom je aj Čemerné. V tomto smere sa vo Vranove nad Topľou nič nezmení. Nezmení sa ani počet poslancov. Aktuálne má Vranov 22 034 evidovaných obyvateľov a spadá tak do skupiny miest s počtom obyvateľov od 20 001 do 50 000, kde zákon stanovuje počet poslancov od 15 do 25. Vranovskí poslanci rozhodli o tom, že aj naďalej bude záujmy obyvateľov Vranova hájiť v mestskom parlamente maximálny možný počet poslancov, a to 25. Konkrétne na Lomnici jeden poslanec, v Čemernom 4, v mestskej časti Sever 6 poslanci, v centre takisto 6 a v mestskej časti Juh 8 poslanci.